či to je taky, že? No však trošku odplávaš, vie? A potom oné. Trochu sa odťahne od tejto. Rastino, ty lany? Jorka, poď mi to pomôcť. Ale veď, ale... Ideš? A nejde, Ivan. Kdeže ti on pojede do vody? Teraz nejde. Ale teraz je pýzobrán? Zarebný jak 5 Fedor. A nohy kde musíš dať? Ty tam musíš vyskočiť a... Ivan, ukáž mu to napríklad. Ale však on to vie? Len musíš ísť trošku ďalej. No. Musíš to odťahnuť. Už ste vyfúkali? Vyfúkali. Ty mám dobrú vahu? No, dobrý si. Ja slabo, že? Ale ako, nádhera. Idem cvičiť trošku. Pozri, jak bolo noce hry. Pozri. Daj, kameruješ? Počkaj, priťahnem ho. Priťahne ťa! No teraz asi ťažko. Musím